Ďalším bodom programu je úprava rozpočtu za rok 2011 obec Dolný Ohaj, základná škola s materskou školou Dolný Ohaj. Rozpočtové opatrenie v rozpočte obce Dolný Ohaj, číslo 2/2011. Máte to prvý sme schválili rozpočet. Bežné príjmy 814 564 eur, bežné výdavky 814 564 eur. Úprava rozpočtu na jednotlivých položkách. Príjmy administratívne poplatky. Schválený rozpočet bol 2820, upravujeme rozpočet na 3500 plus 680 eur. Príjmy za predaj výrobkov tovarov a služieb bol rozpočtovaný na 1359, príjem bol 9000 eur, čiže plus 7641. Výnos dane z príjmov 280 152, po úprave 271 831, čiže minus 8321. Príjmy z hazardných hier 0, úprava rozpočtu 1000, čiže plus 1000 eur. Výdavky, údržba, prevádzka strojov a prístrojov 1000 eur, upravujeme na 2000 eur, čiže plus 1000. VPP odvody, sociálny, 5, nemali sme v rozpočte, bola tam 0, lebo sme nepočítali s tým, že budeme mať takých zamestnancov. 500 eur, čiže plus 500 VPP odvody RF, to boli... Rezervný fond, ale to sociálne poistenie. Do sociálnej poistenie. Rezervný fond 104, bola 0, 140 eur plus 140. Všeobecné služby boli rozpočtované na 30 000 eur, úpravou 28 360 minus 1640. Kapitálové príjmy, príjmy transfer ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny 13 000, to bola dotácia na to auto, mali sme rozpočtované 0, takže plus 13. Transfer, nadácia, Pontis, Dexia banky, mali sme 0, teda upravujeme plus 900 eur. Výdavky, nákup motorového vozidla 13 000 eur, mali sme 0, takže plus 13 000. Nákup motorového vozidla mali sme 0, 306 eur doplácala obec na automobil, takže plus 306. Kultúrny dom, detské ihrisko, mali sme 0, úprava rozpočtu 900 eur, čiže plus 900, a kultúrny dom, detské ihrisko z vlastných zdrojov zatiaľ 5000, čiže plus 5000 eur na kapitálové výdavky. Kultúrny dom, rekonštrukcia, modernizácia bolo rozpočtovaných 107 999, po úprave 102 039 eur. Príjmy, výdavky, to je 0, je to iba presun. Má niekto nejaké pripomienky k úprave tohto rozpočtu? Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za to, aby bola úprava rozpočtu Dolného Ohaja schválená v tomto znení. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že návrh úpravy rozpočtu bol prijatý. Základná škola Juraja Horčíka s materskou školou Dolný Ohaj. Žiadosť o schválenie návrhu úpravy rozpočtu. Riaditeľstvo ZŠMŠ Horčíka Dolné 583 týmto žiada obecné zastupiteľstvo obce Dolný Ohaj o schválenie návrhu úpravy rozpočtu pre ZŠMŠ Dolný Ohaj. Príloha k úprave. Príjmová časť, navýšenie rozpočtu v položkách. Príjmy z prenajatých budov, prenajom telocvične plus 1755 eur. Tieto finančné prostriedky budú vo výdavkovej časti použité na úhradu časti prevádzkových nákladov telocvične. Príspevky pre materskú školu a školskú družinu spolu plus 910 eur. Tieto finančné prostriedky budú vo výdavkovej časti použité na nákup hračiek v materskej škole, nákup hračiek a úhradu časti prevádzkových nákladov školskej družiny. Poplatky a platby za strávne plus 910 eur. Tieto finančné prostriedky budú použité na úhradu režijných a časti mzdových nákladov školskej jedálne. Výdavková časť, základná škola, prenesená kompetencia obce, úprava rozpočtu po usmernení z krajského školského úradu Nitra. Mzdy 145 000 eur, odvody 51 040, tovary a služby 27 487, rozpočet celkom 223 527 eur. Navýšenie rozpočtu v tejto časti o nenormatívne finančné prostriedky vo výške 1333 eur
to je dotácie na vzdelávacie poukazy. Tieto finančné prostriedky budú použité na úhradu miest plus odvodov na krúžkovú činnosť a úhradu časti materiálových nákladov za krúžkovú činnosť. Odchodné v sume 720,50 eur pre pedagogického pracovníka základnej školy magistru Kurtiovu, ktorá odišla do starobného dôchodku. Čerpanie vlastných príjmov silocvične na úhradu bežných výdavkov o výške eur sumu celkom 850 je to celková výška čerpania dotácií z Nitrianskeho samosprávneho kraja, ktoré základná škola získala na projekty pod názvom Heličky, Dolnohajský peťboj a Priateľstvo nepozná hranice. Tieto finančné prostriedky boli účelovo použité a sú zúčtované z Nitrianskeho samosprávneho kraja. Podľa materská škola, školský klub, deti, školská jedáleň, originálna kompetencia obce. Navýšenie rozpočtu v tejto časti o finančné prostriedky z krajského školského úradu na predškolákov 279 eur. Tieto boli použité podľa usmernenia o možnosti ich použitia na úhradu časti miest a odvodov v materskej škôlke. Mzdy a odvody pre školský klub detí, nakoľko od septembra 2011 sú zriadené dve triedy. Pôvodný schválený rozpočet bol schválený na mzdy 6144 eur, odvody 2138 eur. Navýšenie predstavuje sumu mzdy plus 2136 eur, odvody plus 958 eur. Komplexná úprava rozpočtu spolu s jeho čerpaním za ZŠMŠŠ a ŠKD budú predložená po ukončení kalendárneho roka 2011 na ďalšie zasadnutie obecného zastupiteľstva. Pokiaľ niekto chce, alebo pani účtovníčka magistra Baková môže odborne, keď niečomu ste nerozumeli, chcete sa spýtať, tak je tu preto, aby vám vysvetlila. Pokiaľ nie, tak dám hlasovať, kto je za to, aby sa úprava rozpočtu prijala v tomto návrhu, aký bol prednesený. Kto je proti? Zdržal sa niečo. Konštatujem, že návrh na úpravu rozpočtu základnej školy z materskou školou bol prijatý. Ďalším bodom nášho programu je správa o hlavnej kontrolórke o vykonanej kontrole v dome seniorov. Poprosím magistru Ferusovu, aby nám predniesla správu. Pardon. Vážená pani starostka, páni poslanci, hostia, dovolte mi, aby som vás informovala o vykonaní kontroly v dome seniorov Dolná Mohaj za rok 2011. Túto kontrolu som uskutočnila v dňoch od 5. októbra do 28. októbra tohto roku a vyplýva mi vlastne vykonať ako povinnosť podľa zákona o obecnom zriadení asi minimálne jedenkrát ročne. Hoci v tomto zariadení som vlastne tento rok bola už druhýkrát, ale k tomu sa dostanem. Takže čo som kontrolovala? Jednak organizáciu domu seniorov. Vieme, že dom seniorov bol zriadený 12.11.2004 a momentálne ide o zariadenie, ktoré čas tvorí zariadenie pre seniorov, to je 9 klientov, a čas domova sociálnych služieb 26 klientov. Starostlivosť sa tu poskytuje denne. Aký je súčasný stav zamestnancov, určite vás bude zaujímať, tak úväzok 5.10. je 18,38. To znamená, že 15 zamestnancov je na plný úväzok, jedna zamestnankyňa na dohodu a 6 zamestnancov na čiastočný pracovný úväzok. Teda jedná sa o riaditeľa, hlavnú sestru, sociálnu pracovničku, ekonómku, vedúcu stravovacej prevádzky, 4 zdravotné sestry, 5 opatrovateľiek, 2 kuchárky, jedna pomocná sila a 2 upratovačky. Jedna zamestnankyňa pracuje na dohodu a má na starosti zabezpečovanie brania, žehlenia, donášku obedov. Keďže viem, aká tam bola finančná situácia, hlavne do júna, pokým neprišla dotácia z ministerstva, tak jedno z úsporných opatrení bolo aj to, že v sobotu a v nedeľu sa zrušilo upratovanie, tak ako bolo predtým, takže tam sa ušetrili nejaké finančné prostriedky.
Čo sa týka odmeňovania zamestnancov doplnkovými formami mzdy, tak to som prekontrolovala odmeny, osobné ohodnotenie, osobné príplatky. A vlastne okrem osobného príplatku, ktorý dostávajú všetci zamestnanci, tak odmeny neboli k tomu dátumu 5.10. vyplácané, tak ako sa aj dohodlo na zastupiteľstve. Aký je súčasný stav klientov? Tak celková kapacita domu seniorov je 35 klientov. A aspoň k tomu dátumu, lebo tedy určite zase bola zmena, bola naplnená na 97%. Plné. Tento rok bola rozšírená kapacita o dvojpostielovú izbu pre mužov, takže preto je tá kapacita 35 klientov. Obyvatelia Dolná Ohaja zase sú len v takom malom počte, a to traja. V súlade s všeobecne záväzným nariadením číslo 3 z roku 2011 som kontrolovala platby za úhrady a takisto dary klientov som preverila. Vieme, že potom zákona už nemôže byť podmienené uzatvorenie zmluvy o poskytovaní sociálnej služby peňažným plnením alebo nepeňažným plnením. To sú tie tzv. Dary, ktoré predtým sme mali určené, že teda ich výška bola presne stanovená pri vstupe, tak teraz vlastne to funguje tak, že iba dobrovoľne to chce a akej chce výške, tak poskytne dar alebo ten začiatočný vstupný poplatok. Ak vás zaujíma, tak aspoň sumu orientačnú k 30. septembru boli tieto dary vo výške 13 267 eur. Takže niektorí dávajú tú pôvodnú sumu, niektorí menej. Vlastne nemôže dom seniorov im nariadiť, čo musíte dať. Každý podľa svojich možností. Dom seniorov, teda propagácia domu seniorov je aj na ich internetovej stránke, ktorá sa zmenila. Keby ste chceli nájsť informácie, tak www.domovsociálnychslužieb.sk, predtým mali dom seniorov. Finančná kontrola, to je ďalší bod, ktorý som teda vykonala. Príjmy a výdavky domu seniorov som kontrolovala za 3. štvrťrok kalendárneho roka 2011. Vlastne vtedy bolo tesne po uzavierke, takže tento 4. štvrťrok nie je skontrolovaný, keďže uzavierka bude až vlastne v januári. Medzi príjmy patria úhrady klientov za služby, dary pri vstupe, finančné príspevky z vyššieho územného celku a takisto dotácia z ministerstva financií. Výdavky sú teda vo najväčšej miere na prevádzku zariadenia a z toho okolo 59% tvoria výdavky na mzdy. A to sa vlastne každý rok opakuje. Obec v prvom polroku 2011 bola nútená hradiť výdavky. To viete, že sme riešili na zastupiteľstve, že sa uhrádzali faktúry, ktoré nestihal dom seniorov splácať. Bolo to vo výške 19 800 eur v tom prvom polroku. No, keďže sa podarilo získať dotáciu z ministerstva financií, tak tieto prostriedky dom seniorov vrátil obci, takže vlastne obec tým pádom už potom neprispievala. Tá dotácia je vo výške 45 096 eur. V dome seniorov bola vykonaná aj kontrola úrovne poskytovania sociálnych služieb z Nitrianskeho samosprávneho kraja. To je taká informácia, čo kontrolovali, čiže oni sú kontrolovaní nielen z hygieny, a teda z obce, ale aj z Nitrianskeho samosprávneho kraja. Videla som zápis, takže odtiaľ mám informácie určite presné, že nenašli a neboli zistené závažné porušenia, kontrolovali tam materiálno-technické vybavenie, personálne vybavenie, rôzne vnútorné predpisy a smernice. A teda záver bol taký, že neboli závažné porušenia. 21. septembra 2011 bol zariadeniu pridelený automobil Fiat na základe žiadosti o dotáciu z ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Už ho majú, určite ste ho už videli jazdiť. Vozidlo slúži predovšetkým pre klientov na podporu ich sociálneho začlenenia.
Celkové výdavky na auto sú vo výške 15 452 eur, z čoho dotácia tvorí sumu 13 306 a zostávajúcu časť hradí obec, tak ako bolo dohodnuté. Vedenie účtovníctva tam ako každý rok kontroluje vlastne aj formálnu, aj vecnú správnosť dokladov. Účtovníčka v tomto zariadení je veľmi precízna, takže tam je veľmi ľahká kontrola. To ani nebudem všetko čítať, čo som kontrolovala, ale je to v súlade so zákonom o účtovníctve. Oproti vlaňajšku teda je už aj napravené to, že je vypracovaná vnútroorganizačná smernica o účtovaní dlhodobého majetku, predtým nebola. Denný limit pokladničnej hotovosti sa dodržuje vo výške 165 eur. Takisto to, že pokladnica musí byť uzamknutá v trezore na poschodí, platí, takže vlastne, ako tam bola krádež, tak už je to bezpečné. No a ďalší, posledný bod je kontrola stravovacej prevádzky. A to je to, čo som spomínala, že v januári tam prebehla kontrola kvôli zisteným závažným nedostatkom nadstavu zásob, následne aj manku na niektorých druhoch potravín. Všetci určite vieme, že tam bola zmena vedúcej stravovacej prevádzky a od 1. mája 2011 je teda nová vedúca jedálne, s ňou aj nový program, ktorý tiež veľmi uľahčil celú evidenciu zásob. Takže po poriadku, vychádzala som z tej správy a z tých návrhov opatrení, ktoré majú teda odstrániť alebo navrhnúť a následne odstrániť nedostatky. Inventarizačné rozdiely sú vysporiadané. Vieme, že tam bolo manko aj prebytok, tak manko bolo uhradené, teda vedúco prevádzky a prebytok bol zaúčtovaný vlastne vošiel do účtovníctva znova ako príjem a teda všetko aj zaúčtované to bolo tak, ako bolo navrhnuté. Na skladových kartách už teraz nie je problém účtovné zápisy zistiť kedykoľvek. Ja som sama sa presvedčila v ten deň, keď som tam prišla a vlastne o tom ani nevedeli, že príde. Vlastne ten deň som nám volala, že sa zastavím a išli sme do skladu, skontrolovali sme fyzický stav zásob. Potom sme otvorili počítači tú skladovú kartu príslušnú napríklad na múku a sedelo to presne na kilogram. Druhá vec, že zásoby absolútne už neboli vo veľkom, ale len na jednom regáli, takže aj to sa napravilo. Dokonca inventarizácia zásob bola vykonaná už druhýkrát v auguste 30.8.2011. aj keď zo zákona vyplýva povinnosť iba jedenkrát ročne. A takisto vlastne kontrolujú si priebežne, aby sa takému niečomu vyhli, ako sme zistili v januári. Názvy na materiálu na skladových kartách sú upresnené. To bol ďalší nedostatok, že keď sme aj kontrolovali aj ďalšie poslankyne, ktoré mi pomáhali, tak tá evidencia na skladových kartách nebola presná, lebo kečup nie je to isté. A teraz vlastne táto nová vedúca jedálne to má všetko upresnené, takže je to uľahčené, aj kontrola, aj jej evidencia. Bola uzavretá dohoda o hmotnej zodpovednosti hneď pri nástupe s vedúcou jedálne, čo predtým nebolo. Normovanie sa vykonáva každý deň a vlastne ona hovorí, že ani nie je schopná nenormovať každý deň, lebo by nevedela, koľko má nakúpiť na ďalší týždeň, takže to je tiež napravené. Výška strávnej jednotky a podiel režených nákladov boli upravené tak, ako sme im navrhli a úplne im to stačí, vôbec nie je v mínuse, dokonca hovorí, že možno, že ale zase hrozí nám aj zdražovanie, ale že by sa to možno dalo znížiť, alebo je to teda tak, ako to je dobre. Takže dá sa do toho mestiť. Ale len zopakujem, pri racionálnej strave strávna jednotka na deň 4,17, pri diabetickej 4,50. Maximálny mesačný limit stavu zásob na sklade je vo výške 500 eur. Aj keď vedúca spomínala, že by možno bolo lepšie ho zvýšiť, lebo nie vždy sa to dá presne naplánovať na tých 500 eur mesačne.
Takže možno že ďalšom VZD-ku to budú navrhovať. No a ten nový program som spomínala, volá sa KELP, jedálne, predtým bol program SÁGA, ktorý nebol prehľadný. Takže tie nedostatky boli v plnej miere odstránené. A teda zase samozrejme na budúci rok bude vykonaná ďalšia kontrola a takisto budeme sledovať aj zásoby, ktoré vyjdú v účtovníctve po uzávierke tohto kalendárneho roka. Čo to je všetko z mojej strany. Ďakujem pani inžinierke, ak máte nejaké dotazy alebo pripomienky ešte z pýtaca na niečo. Keľa nie, ja by som k tomu dodal iba toľko, že ako to na začiatku roku vyzeralo kriticky, tak pani premiérka vyčlenila po urputnom boji nielen nášho zariadenia, ale 82 zariadení na Slovensku, ktoré po 2002. vytvorili alebo vznikli takéto zariadenia a nie sú vyfinancované. Ja len dúfam, že ten zákon, ktorý navrhli a bude 50% štát vykrývať takýchto zariadení ekonomicky oprávnených nákladov, 50% samozrejme, všetkých rovnako, nie tie, ktoré pred 2002 s tým nemali problém, my sme s tým problém mali, 50% bude hradiť klient. U nás to nie je problém, lebo u nás sú nejaké ekonomické náklady okolo 600 eur. Proti tomuto sa búria takí Bratislaváci, lebo tam je to aj cez 1000 eur mesačne. A 500 eur, 550 eur pre klienta je dosť. Samozrejme, že to nevyhovuje aj dedičom, pretože tam by sa mali by sme možnosť skúmať 5 rokov dozadu, či ten majetok, ktorý po rodičoch predali, alebo sa oni si peniaze nehali a rodičov upracujú do takéhoto zariadenia, obec, štát, staraj sa. Takže tomuto by sme sa mali tiež vyhnúť, ale toto všetko. No ja len dúfam, že národ nebude s tým taký problém a budeme to mať vyfinancované. Veľmi na druhej strane, akože tie LDKčka, čo zrušili v nemocnici, je to smutné, ale na druhej strane nám to pomohlo naplniť stav, lebo sme nemali plný stav a tým pádom samozrejme, že ten príjem nebol taký, takže to nám ten schodok zvyšovalo. Teraz máme plný stav, dokonca je tam poradovník. K druhému bodu by som sa chcel vyjadriť k tomu autu. Ešte tak, nedoplácali sme tento rok na dom seniorov ani korunu. Všetko nám vrátili z tej dotácii. Teraz im prišla posledná z krajského školského úradu. Školského z VUC-čky. Im prišli na tento mesiac 3600 eur, pýtali 2300 tiež ako dotáciu s tým, že si potom my stiahneme, ale došlo to tak na čas, že sme im to rovno preposlali. Takže nie je tam žiadny problém. Problém trošku je nastal, čo sa týka toho motorového vozidla. Medzi tým, lež sa to samozrejme obstará, dostaneme nejakú dotáciu z ministerstva, ktorá bola krátená, kde navýšil rozpočet. Ešte sa stala taká vec, že prestavba toho vozidla mala stáť, čo sme mali doplácať nejakých 2600 eur, ideme doplácať o 1000 eur viac, pretože stratila tá firma licenciu na prestavbu týchto vozidiel a museli sme zadať zákazku teda inej firme, inak by sme museli vrátiť celú dotáciu a k tomu autu by sme sa už potom asi ťažko dostali. Auto je obecné, je pod obcov, oni ho majú iba v správe. No a ideme požiadať, ono je tam, tam je 300 eur vyše zápis do technického preukazu, o čo sa pokúsime a požiadame o výnimku ministerstva pre tvrdosť zákona, aby na takéto sociálne zariadenia aspoň toto odpustili, ale v každom prípade budeme doplácať viacej na to, ako sme pôvodne chceli. Je vypracovaná a pripravená, potom vás len poinformovať, chcem som rôznom, ale už vám to poviem, smernica o používaní služobného motorového vozidla je vypracovaná presne tak, podľa zákona, ako má byť. Vzor na žiadanku na prepravu, hmotnú zodpovednosť, hmotnej zodpovednosti. Zatiaľ, ak ja ako starosta Bartovič, ako riaditeľ, Renáta Palacková ako vrchná sestra a pani Španová, bakalárka, ako vedúca kuchyne, pokiaľ by niekto z obce ešte, samozrejme títo musia prieť preškolení v autoškole o vedení motorového vozidla služobného,
pokiaľ niekto ďalší, tak sa dopíše do tej hmotnej zodpovednosti. Tak toľko len k tomu, že toto všetko je vypracované, je to pripravené, je to v poriadku. A ešte k tomu domu seniorom. Ešte som zabudla promočiť pozvanie pána riaditeľa, že kedy navštívime nám seniorom. Božný, ktorý tam ešte nebol. V každom prípade tá kontrola, čo tu prebehla z Búcky, konštatovala, že toto zariadenie je na nadštandardnej úrovni, dávajú nás za príklad ostatným obciam. Boli tu dokonca potom na podnet Búcky sa pozrieť obce, ktoré chcú takéto zariadenia robiť. Jednoznačné je to, že toto zariadenie by finančne išlo bez problémov, keby malo aspoň 60 lôžok, alebo teda miest, kapacitu pre tých ľudí. Samozrejme, nie sú ani žiadne výzvy, ani eurofond, ani nič také, a my máme na škôlku ten úver, keby sa nám podarilo škôlku pri škole s družinou postaviť aj tu jedáleň osamostatniť, pretože variť v tom priestore, už teraz máme družinu, tam sa varí 85 obedov, oni varia nejakých 60-70 obedov, desiatky, olovranky, večere, raňajky, je to dosť, ale pokiaľ teda nebude nejaká výzva, že by sme vedeli získať peniaze, dokonca Dexia banka nám teraz zdvihla úrok, údajne nám rating klesol z 1,75 na 2,5%, ale nebude to o tom, že nám klesol, alebo že by sme nejak nehospodárne s peniazmi nakladali. Všeobecne, keď som sa so starostami rozprával celoplošne, jednoducho prešlo to pod GMT, myslím, takže zdvihli úroky všetkým, ale aby som nezdržoval, keď niekto potom ešte niečo k tomu, ale teraz chcete sa ešte na niečo spýtať. Pokiaľ nie, konštatujem, že berie obecné zastupiteľstvo na vedomie správu hlavnej kontrolky inžinierky Ferusovej.